Ahojte, vítam vás pri tvorení pomocou mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videonávode si spoločne krok za krokom uháčkujeme tieto úžasné, malé čierne šaty, ktoré by nemali chýbať v žiadnom dámskom šatníku. Šaty sú háčkované z dvoch dielov a spodná časť je nakoniec obháčkovaná rovnakým vzorom ako vrchná časť, aby šatám dodal ucelený vzhľad. Šaty vo videonávode sú háčkované vo veľkosti ML. Presné rozmery a aj rozpis na iné veľkosti nájdete na mojej webovej stránke, a to v linke pod videom. Na uháčkovanie budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to hrúbka DK, čierna, keďže malé čierne šaty. Je to 100% akryl, 100 gramové klpko s návinom 300 metrov. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 5 mm, nožnice, ihlu na zapracovanie a nejaké značkovače. No a ak to všetko máme, nebudeme ďalej rozprávať a poďme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik a urobíme si základné očko. Budeme potrebovať 82 reťazkových očiek, takže ideme 1, 2, 3, 4, 5. Osemdesiat, 81, 82, čiže základná reťazka 82. Teraz urobíme ešte jedno reťazkové očko, ktoré bude slúžiť na otočenie. Urobíme krátky stĺpik do nie prvého, ale do druhého očka od háčika. Krátky stĺpik do ďalšieho očka a krátky stĺpik do každého očka až do konca riadka. Priadzu vkladám sem dole, aby sa mi to príliš nenaťahovalo. Takže robíme po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka. No a prišli sme na koniec, ešte posledný krátky stĺpik do posledného reťazkového očka. Máme 82 krátkych stĺpikov. Prvý riadok je hotový. Ideme na druhý riadok, otočíme a budeme robiť krajný začiatočný dlhý stĺpik. Ako na krajný začiatočný dlhý stĺpik nájdete v linke pod videom. Môžete použiť aj dve reťazkové očka ako prvý dlhý stĺpik. Ja používam krajný začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Takže otočím, vložím háčik do prvého očka, na háčiku mám 3 očka, cez 2 a cez 2. Čiže toto je môj prvý dlhý stĺpik. A ideme robiť vzor, budeme prekrížovať alebo krížiť dva dlhé stĺpiky. Takže idem, preskočím ďalšie očko a do ďalšieho očka urobíme dlhý stĺpik. Teraz urobíme dlhý stĺpik do tohto preskočeného očka, takto zo zadu. Preskočíme ďalšie očko a do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Teraz dlhý stĺpik do preskočeného očka zo zadu.
No a pokračujeme ďalej. Taktiež návod na tento vzor nájdete v linke pod videom. Pokračujeme, krížime 2 dlhé stĺpiky až do konca riadka. No a prišli sme na koniec, čiže dlhý stĺpik ešte do preskočeného očka a dlhý stĺpik do posledného očka. Druhý riadok máme hotový. Taktiež máme 82 dlhých stĺpikov. Ďalšie riadky, tretí riadok až 24. riadok, budeme opakovať riadky 1 a 2. Stále budeme mať 82 očiek v každom riadku. Takže teraz nasleduje riadok s krátkými stĺpikmi, čiže tretí riadok. Jedno reťazkové očko, otočím. A hneď do prvého očka robím krátky stĺpik a krátky stĺpik do každého očka až do konca riadka. Štvrtý riadok zase opakujeme riadok 2 a budeme tieto riadky 1 a 2 opakovať, až budeme mať nakoniec 24 riadkov. Takže pokračujeme. Keď máme 24 riadkov hotových, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 riadkov máme hotových, začneme uberať v tomto ďalšom riadku s krátkými stĺpikmi. Takže ideme na riadok 25 a ideme uberať. Urobíme jedno reťazkové očko, otočíme a ideme uberať, dáme 2 krátke stĺpiky spolu. Vložím háčik, prevlečiem, mám 2 očka na háčiku. Vložím do ďalšieho, prevlečiem, mám 3 očka na háčiku, prevlečiem cez všetky 3 očka. Čiže dali sme 2 krátke stĺpiky spolu. Ďalej pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka, avšak na konci nám musia zostať ešte 2 očká. Takže pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku. No a prišli sme na koniec. Takto nám musia zostať ešte 2 očká a tieto 2 očká dáme dohromady. Takže vložím, prevlečiem 2 očká na háčiku, vložím do posledného, prevlečiem 3 očká na háčiku. To si môžem dať preč a teraz prevlečieme cez všetky 3 očka. Čiže znovu sme dali 2 krátke stĺpiky spolu. Čiže ubrali sme z tejto strany aj z tejto strany. Mali sme 82 očiek a teraz máme 80 očiek. Otočím. Tu, kde sme uberali, si vkladám značkovač, aby som potom, keď budem šiť, vedela, kde to spájať. Z jednej strany a samozrejme aj z druhej strany. Takže sme ubrali, tu sme ubrali, tu sme ubrali, čiže tu sme začínali uberať. Ideme na ďalší riadok, na riadok 26, urobíme si začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky a teraz pokračujeme ďalej, takže budeme krížiť dlhé stĺpiky, čiže pokračujeme ďalej so vzorom až do konca riadka. Preskočím, vložím do ďalšieho dlhý stĺpik a taktiež dlhý stĺpik do preskočeného očka. Pokračujeme ďalej. Takže tento riadok dokončíme a keď pôjdeme naspäť, zase v riadku s krátkými stĺpikmi budeme takto uberať z jednej strany a taktiež z druhej strany. Čiže týmto spôsobom v riadkoch s krátkými stĺpikmi budeme uberať ešte 8 krát. Na konci budeme mať v 41. riadku 64 očiek. Čiže v 41. riadku uberieme posledný krát a budeme mať 64 očiek. Takže pokračujeme ďalej. Urobili sme najskôr 24 riadkov a
tu sme začali uberať. Čiže ubrali sme prvýkrát. Tu druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, piatýkrát, šiestýkrát, siedmykrát, 8-krát a 9-krát sme ubrali, čiže z 82 očiek sme sa dostali na 64 očiek. V 41. riadku sme teda posledný krát ubrali a urobili sme ešte 42. riadok s prekríženými dlhými stĺpikmi. Ďalej budeme pokračovať, ďalších 6 riadkov nebudeme ani priberať, ani uberať. Takže pokračujeme ďalej. Jednoreťazkové očko na otočenie a krátky stĺpik do prvého očka. Krátky stĺpik do ďalšieho očka až do konca riadka. Tu, kde sme vlastne skončili uberanie, si taktiež môžeme vložiť značkovač pre lepšiu orientáciu, aby sa nám potom lepšie zošívalo, aby nám neutekali riadky, keď to budeme dávať spolu. Takže vložím si značkovač sem a pokračujem ďalej. Takže sme 9 krát ubrali, urobili sme ešte riadok s prekríženými dlhými stĺpikmi a ideme 1, 2, 3, 4, 5. 6 riadkov sme urobili so 64 očkami a teraz ideme priberať. Znovu budeme priberať v riadkoch s krátkými stĺpikmi na jednej aj na druhej strane. Takže jednoreťazkové očko, otočím, krátky stĺpik do prvého očka. A ešte jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz po jednom krátkom stĺpiku až do konca riadka. No a prišli sme na koniec. A do posledného očka dáme 2 krátke stĺpiky, aby sme si vlastne rozšírili. Čiže aby sme pribrali, tak ako som povedala na začiatku, že na začiatku aj na konci riadka budeme teraz priberať. Zo 64 očiek máme teraz 66 očiek. Tu, kde sme pribrali, si dáme značkovač a taktiež aj tu na začiatku riadku si dáme značkovač, kde sme priberali. Čiže v tomto riadku máme teraz 66 očiek. Otočím, urobím si začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. No a v tomto riadku budeme pokračovať ďalej, budeme krížiť dlhé stĺpiky. Takže preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do preskočeného očka. Preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do preskočeného očka. Takže pokračujeme v tomto riadku a znovu v riadkoch s krátkými stĺpikmi budeme priberať na jednej strane a na druhej strane. Týmto spôsobom si priberieme ešte 4 krát, takže na konci 56. riadku priberieme posledný krát a budeme mať 74 očiek. Potom si urobíme ešte riadok 57 s prekríženými dlhými stĺpikmi. Takže pokračujeme ďalej a priberieme ešte 4 krát v riadkoch s krátkými stĺpikmi. Takže sme 1, 2, 3, 4, 5 krát pribrali. V riadkoch s krátkými stĺpikmi vložím značkovač na jednej strane a taktiež aj na druhej strane. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže 5 krát sme pribrali na jednej aj na druhej strane. Máme teraz 74 očiek. Urobili sme ešte riadok s prekríženými dlhými stĺpikmi. Čiže je to riadok 57.
Ďalej nasleduje riadok 58 a budeme robiť už len rovno, nebudeme ani priberať, nebudeme ani zužovať a urobíme ešte 9 riadkov so 74 očkami v každom riadku. Takže pokračujeme a striedame riadok s krátkými stĺpikmi a riadok s prekríženými dlhými stĺpikmi. Končíme s riadkom z krátkych stĺpikov. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Robím 66. riadok, v ňom mám 74 očiek. Ešte krátky stĺpik do posledného očka. A ukončím. Skončili sme s riadkom s krátkými stĺpikmi. Takže tu sme posledný krát pribrali, potom prekrížené, dlhé stĺpiky 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 riadkov sme spravili už len rovno a ukončili. No a teraz si pôjdeme urobiť vrchnú časť, tú krajkovú časť. Takže tu sme skončili a budeme pokračovať z prednej časti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a do 8. očka si vložíme značkovač. Čiže takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taktiež aj z druhej strany. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Dúfam, že to dobre vidieť. Čiže do 8. očka sme si vložili z jednej aj z druhej strany značkovač. Ideme si pripojiť priadzu. Urobím si základné očko. Do tohto očka, do toho 8. vložím háčik. Prevlečiem základné očko. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz urobíme 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Preskočíme 5 očiek. 1, 2, 3, 4, 5. A do toho ďalšieho 6. urobíme krátky stĺpik. Takto. A znovu 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Preskočím 5 očiek, 2, 3, 4, 5 a do 6. krátky stĺpik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Do 6. krátky stĺpik a pokračujeme ďalej, až prídeme k značkovaču. No a prišli sme sem, 5 reťazkových očiek, raz, 2, 3, 4 očka nám zostali a do tohto 5., kde máme značkovač, vložíme a urobíme krátky stĺpik. Takže prvý riadok zo vzoru máme hotový. Urobili sme ho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 krát. Ideme na druhý riadok, jedno reťazkové očko, otočím, krátky stĺpik do prvého očka a zopakujeme prvý riadok, takže nasleduje 5 reťazkových očiek, 2, 3, 4, 5 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A znovu 5 reťazkových očiek, 4, 5 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Sem.
No a pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Krátky stĺpik. Hop. Raz, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik do posledného očka. Takže druhý riadok máme hotový. Jedno reťazkové očko otočíme. Takže máme prvé dva riadky hotové. Ideme na tretí riadok, krátky stĺpik do prvého očka a teraz 7 reťazkových očiek. 2, 3, 4, 5, 6, 7 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A znovu 7 reťazkových očiek. 4, 5, 6, 7 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A takto pokračujeme ďalej až do konca riadka. No a prišli sme na koniec. 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do posledného očka. Takže ďalší riadok máme hotový. Tretí riadok je hotový. A ideme na štvrtý riadok. Jedno reťazkové očko otočím. Krátky stĺpik do prvého očka a zopakujeme tretí riadok, takže 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A znovu 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Pokračujeme až do konca riadka. Tak a prišli sme na koniec, krátky stĺpik do posledného očka. Takže 4 riadky máme hotové. Tak toto vyzerá. Čiže teraz sa nám ukazuje, ako sa nám začínajú tvoriť tie oblúčiky. No a ideme na ďalší riadok, otočíme. Urobíme si začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Hneď do prvého očka. Teraz 2 reťazkové očká a budeme robiť krátky stĺpik tak, že spojíme tieto dva riadky. Čiže ideme nie ten, ale takto pod tento druhý riadok. Čiže krátky stĺpik. A stiahneme. Čiže spojili sme ich. Teraz 5 reťazkových očiek a znovu takto obidva riadky dáme dohromady a urobíme krátky stĺpik. A znovu 5 reťazkových očiek a znovu 2 riadky takto spolu a krátky stĺpik. A pokračujeme ďalej až do konca riadka. No a prišli sme na koniec, ešte krátky stĺpik takto spolu. Teraz 2 reťazkové očka
a dlhý stĺpik do toho posledného očka, do toho krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Takže máme 5. riadok hotový. Už sa nám to takto pekne začína ukazovať. A ideme na 6. riadok, jedno reťazkové očko otočím, krátky stĺpik do prvého očka, teraz 2 reťazkové očka a krátky stĺpik sem do tohto krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Teraz 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Takto. A znovu 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A pokračujeme ďalej až do konca riadka. No a prišli sme na koniec. Krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku, 2 reťazkové očka a ešte posledný krátky stĺpik do posledného očka. Šiestý riadok máme hotový. Ideme na 7. riadok, otočím, urobíme si začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky, tri reťazkové očká a krátky stĺpik pôjde do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Teraz 7 reťazkových očiek, 3, 4, 5, 6, 7 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A znovu 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A budeme pokračovať ďalej rovnakým spôsobom, čiže 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. No a prišli sme na koniec. 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik do posledného očka. 7. riadok máme hotový. Takto nám to vyzerá. Znovu sa nám začali tvoriť oblúčiky. Ideme na 8. riadok, jedno reťazkové očko, otočím, krátky stĺpik do toho istého očka, čiže do tohto prvého očka. Teraz 3 reťazkové očka a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A znovu budeme opakovať 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A takto si to prejdeme až do konca. No a prišli sme na koniec. 3 reťazkové očká a krátky stĺpik do posledného očka. Osmý riadok máme hotový. Čiže máme tu po 2 oblúčiky. Čiže takto nám to teraz vyzerá. No a ďalej budeme pokračovať tak, že nasleduje vlastne tento prvý riadok. Takže 8 riadkov, základný vzor máme hotový. Ideme ďalej. Jedno reťazkové očko, otočím a ideme zopakovať vlastne prvý riadok. Takže krátky stĺpik do krátkeho stĺpika, vlastne z toho predošlého riadku do toho krajného. Teraz
5 reťazkových očiek, tak ako sme mali tu. A takto spojíme tieto dva riadky, čiže sem doprostred urobíme krátky stĺpik a znovu 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik, takto spojíme obidva riadky, tých 7 reťazkových očiek a znovu 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik sem do tohto oblúčiku. No a pokračujeme ďalej, čiže zopakujeme 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik, že spojíme dva riadky. A prídeme až na koniec, čiže takto nám to vyzerá. Čiže sme vlastne zopakovali, alebo zopakujeme tento prvý riadok. Potom zase druhý, urobíme oblúčiky a takto budeme ďalej postupovať. Čiže týchto 8 základných riadkov zopakujeme ešte raz. Čiže 8 riadkov ešte raz. A potom urobíme ešte 6 riadkov základného vzoru. Takže pokračujeme ďalej. No a keď máme hotovo, skontrolujeme si to podľa týchto oblúčikov. Čiže 1, 2, 3, 4, 5 oblúčikov a ešte sme urobili vlastne 2 riadky zo vzoru. Ideme ďalej, urobíme si ešte jeden riadok. Jedno reťazkové očko otočím, krátky stĺpik do hneď toho prvého očka a tu do tohto reťazkového priestoru urobíme 2 krátke stĺpiky. Do krátkeho stĺpika z predošlého riadku 1 krátky stĺpik, tu máme 5 reťazkových očiek, čiže pôjde 5 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5 a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku a znovu 5 krátkych stĺpikov do reťazkového priestoru a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku a znovu. A takto budeme pokračovať ďalej, až prídeme vlastne na koniec riadku. Čiže 5 krátkych stĺpikov do reťazkového priestoru a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Ešte posledný krátky stĺpik do posledného očka. Takže takto nám to vyzerá. Teraz si urobíme vlastne ešte jeden riadok kvôli tomu, aby sme mohli predný a zadný diel spojiť. Čiže urobíme jedno reťazkové očko, otočím, krátky stĺpik hneď do prvého očka. Teraz 3 reťazkové očka, jedno očko preskočím, krátky stĺpik do ďalšieho očka. Takto oblúčik. 3 reťazkové očka, jedno očko preskočím, krátky stĺpik do ďalšieho očka. Máme 2 oblúčiky, 3 reťazkové očka, jedno očko preskočím, krátky stĺpik do ďalšieho očka, 3 reťazkové očka, preskočím očko, krátky stĺpik do ďalšieho očka. Máme 4 oblúčiky a ešte jeden, 3 reťazkové očka, preskočím a krátky stĺpik do ďalšieho očka. A máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 očiek. Takisto si odrátame aj na druhej strane 11 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vložíme si do 11. očka značkovač. Čiže sem. A teraz budeme pokračovať ďalej. A budeme robiť po jednom pevnom očku do každého očka, až prídeme k značkovaču. Čiže robíme po jednom pevnom očku do každého očka až k značkovaču. No a prišli sme k značkovaču. Tu, kde máme značkovač, urobíme krátky stĺpik. No a zopakujeme
to, čo sme robili na začiatku. 3 reťazkové očká, preskočím, krátky stĺpik do ďalšieho očka. 3 reťazkové očká, preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik. 3 reťazkové očká, preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik. 3 reťazkové očká, preskočím, krátky stĺpik. A ešte posledný krát 3 reťazkové očká a krátky stĺpik do posledného očka. Čiže takto máme hotovo jeden diel a vlastne toto sme robili ten spájací riadok, kde budeme jeden aj druhý, čiže predný a zadný diel spájať. Rovnakým spôsobom si urobíme aj druhý diel, avšak bez tohto posledného, úplne posledného spájacieho riadku, čiže toto už nerobím, tam už budeme na tom druhom dieli spájať. Takže pokračujeme ďalej a rovnakým spôsobom si urobíme ešte jeden diel. Predný a zadný diel je rovnaký. V ďalšej časti si tieto úžasné malé čierne šaty dokončíme. Takže verím, že máte čo robiť a vidíme sa v ďalšej časti. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa v druhej časti.